Zací kôž a spoj zabezpečia dnes baby z Moškovca. Takže kôž, Miška Poništová, Mišiak, zdvihni ruku. Tu nemôžete zatlieskať, zakričať. Spoj, Peťa Kuzmániová. Poďme k stroju, nastroji Nosickej žabky. Zdenka Trníková. Zdena, zdvihni tú paprču. Bečka, Moškovec, Katka Kuzmániová. Rozdielovač, opäť sa vrátime do Nosíc, pretože tam bude Helenka Rosinová. No, babi na zdravie. Na ľavom prúde, opäť Nosické žabky. Eriška Trníková, Erža, zdvihni ruku. A na pravom Dežerice Veronika Kozinková. Keď sme zvyknutí behávať so zapnutou mašinou, my naštartujeme. A poďme na to, babi. Takže celé Ďurďové je iba vaše, beží nám All-Star Team. To najlepšie ženské, čo má ruky, nohy, hadice, savice zo Slovensko-Moravskej hasičskej ligy. Takže môžeme začať povzbudzovať, tlieskať, kričať, čapkať, papkať. Babi, poďme na to. Ale máme aj tak klobúk dole pred vami, pretože v takomto počasí